Je skoré ráno. Zatiaľ, čo svet ľudí je stále zahalený v mori oblakov, nad ním sa už prebúdza nový deň. Stúpame hore s kamerou a fotoaparátom. Nasledujúce tri sezóny budeme mať šťastie nazrieť do skrytého života medveďov a ďalších divokých zvierat. Zažijeme mnoho čarovných chvíľ. Budeme mať možnosť precítiť krásu, silu a význam nespútanej divočiny. Ukážeme vám jedinečné zábery divokých zvierat, ktoré sme nenakrútili na Kamčatke či Aliaške, ale uprostred Európy, v slovenských Tatrách. Prostred vysokých hôr, hlbokých roklín, prastarých lesov a hučiacich vodopádov sa ukrýva jedno z posledných divokých miest Európy. O osude zvierat, rastlín a celých ekosystémov tu nerozhoduje človek, ale príroda sama. Tichá dolina so svojou menšou sestrou Kôprovou predstavujú takmer 100 km štvorcových slobodnej prírody uprostred mora civilizácie. Projekt vznikol vďaka iniciatíve ekológa Erika Baláža, ktorý strávil v tichej doline stovky dní a nocí. Erik tu pozná každý zvierací chodník, každý skrytý priechod cez porast kosodreviny. Vyštudoval ekológiu lesa, ale najviac sa naučil priamym pozorovaním. Stretnutia s medveďmi prestal počítať pri čísle 300. V roku 2006 spoznal talianského fotografa Bruna Damicis, ktorý sa okamžite nadchol pre Erikovú myšlienku priblížiť ľuďom krehkú a ohrozenú krásu tichej doliny. Náš trojčlenný tím doplňal za kamerou Robert Reichl. Vďaka Erikovým 15-ročným skúsenostiam sme mali možnosť priblížiť sa k divokým zvieratám a zdokumentovať ich život. Náročnosť terénu a plachosť zvierat nám neumožňovali vždy dosiahnuť technickú dokonalosť záberov. Celý film je však plne autentický a neskreslene dokumentuje život divokých zvierat. Žiadne iné zviera nie je ľuďmi vnímané tak skreslene ako medveď. Aj my sme sa len postupne dostávali cez zažité predstavy k často prekvapujúcej skutočnosti. Čím viac sme medvede pozorovali, tým viac sme zisťovali, že realita je na míle vzdialená od obrazu, ktorý nám ponúkajú médiá. Medvede sa väčšinu času pásli na horskej lúke. Jedli trávu, či dokonca kvety, alebo jednoducho spali. Keď sme sa príliš priblížili a medvede nás zacítili, namiesto útoku ušli. Najobozretnejšie bývajú matky s malými medvedietami. Niekedy stačí, aby sa za kosodrevinou prekvapivo pohol jeleň a medvedica zavelí na útek.
Medvieďata sa znovu vrátia, až keď sa matka uistí, že tentokrát to nie je človek. Po chvíli sa pokojne zvalí na chrbát a dojčí rýchlo rastúce mláďatá. Počas celého projektu sme rešpektovali pokoj, ktorý potrebuje kojaca medvedica. Iba raz sa nám pošťastili bližšie zábery takéhoto intimného okamihu. V tomto kurióznom prípade sme nafilmovali cicanie 2,5-ročného mláďaťa. Medvedice ale nekoja mláďatá tak dlho. Jediným vysvetlením bolo, že medvedici zahynuli jej nové mláďatá a kvôli mlieku sa k nej vrátilo medviedia z predchádzajúceho vrhu. Nebolo jednoduché dostať sa k medveďom dosť blízko na to, aby sme ich mohli filmovať a pritom ich nevyrušili. Museli sme sledovať, odkiaľ fúka vietor a dávať si pozor, aby nás nespozorovali. Keď vietor menil smer, jednoducho sme sa nepribližovali. Vyrušenie medveďa by pre nás znamenalo koniec filmovania. Zostal by v nás len zlý pocit z narušenia divokej prírody. Na dobrý záber sme preto niekedy čakali aj celé týždne. Stalo sa však aj to, že sme sa úplnou náhodou a nepripravení na filmovanie dostali príliš blízko medvedice s mláďatami. V takýchto situáciách netreba zvyšovať napätie, kričať či robiť prudké pohyby. Stačí odvrátiť pohľad a pomaly odísť. Tým dáte jasne najavo, že ste neprišli uloviť jej medvieďatá, ale že ste sa v tejto situácii ocitli len nedopatrením. Medveď je inteligentné zviera a takýto signál pochopí. Strmé úbočia a hlboké žľaby tichej a kvoprovej doliny pokrývajú tajomné staré lesy. Niektoré sú skutočnými pralesmi, iné boli v minulosti poškodené ťažbou dreva, vypalovaním a pastvou dobytka. Aj tie však postupne regenerujú a stále viac sa podobajú na skutočné pralesy. Magická divočina so všetkými svojimi detailami sa z posledných neprístupných útočísk vracia aj do území, ktoré predtým zdanlivo stratila. Nová generácia mladých stromov tu rastie na mŕtvych telách svojich predkov. Pôda je pokrytá hustým porastom tráv, čučoriedok a papradia. Na mŕtvych kmeňoch však rastie mach a tak sa tu drobné semenáčiky uchytia oveľa ľahšie. Odumretie starej generácie stromov je podmienkou rastu generácie novej. Vetrové polomy aj podkôrnikové kalamity sú súčasťou tunajších lesov tak, ako je smrť súčasťou života. V
tomto večnom kolobehu zohráva dôležitú úlohu nenápadná jarabina. V nevyťažených polomoch už po pár rokoch prerástla popadané kmene a pod jej ochranou začali rásť smreky, jedle a javory. Vyschnutý les vyzerá z diaľky mŕtvy. V skutočnosti je ale plný života. Ak sa pozeráme na staré suché stromy, vnímame to ako katastrofu. Keď sa pozrieme na mladé semenáčiky, či druhy žijúce z mŕtvého dreva, vidíme doslova explóziu života. Pre les ako celok jednoducho prišiel čas na zmenu. Postaral sa o ňu vietor a lykožrút. Títo spojenci sú súčasťou horských lesov už milióny rokov. Vďaka ním si pod olupujúcou sa kôrou vybudoval hniezdo nenápadný kôrovník. Kalamita umožnila život aj mláďatám tesára čierneho. To, že sme tu našli dve hniezda vzdialené len 30 metrov od seba, svedčí o nadbytku potravy. Vďaka nej je v kalamitách bežný aj ďateľ trojprstý, špecialista na podkôrny hmyz. To, čo sa lesníkom javí ako katastrofa, vníma tento ďateľ celkom inak. Rozkvitnuté alpínske lúky predznamenávajú postupný príchod krátkeho horského leta. Čučoriedky ešte nedozreli. A tak sa medvedica aj so svojimi mláďatami stále pasie na rôznych bylinách a kvetoch. Mláďatá vo vysokej tráve takmer nevidieť. Medvedica je ale akási nervózna a každú chvíľu sa premiestňuje z miesta na miesto. Pravdepodobne cíti pach dospelého samca, ktorý by mohol ohroziť jej mláďatá. Je obdobie medvedej ruje. Neďaleko uteká iné mláďa, ktoré však nepatrí tejto medvedici. Je bez matky a poriadne vystrašené. Dôvodom je veľký samec. Kým osamelé medviedia naproti svahu uteká do bezpečia, samica tiež odvádza svoje mláďatá. V tomto období hľadajú samce rujné samice. Ak sú s nimi aj mláďatá, samec ich vyženie alebo dokonca aj zabije. Už mnohokrát predtým sme videli samice, ktoré stratili svoje mláďatá a v truse veľkých samcov sme nachádzali zvyšky medvediat. Ak samica stratí mláďatá, dostane sa do ruje o rok skôr, ako by tomu bolo za normálnych okolností. Samec tak dostane šancu na párenie a medvedica bude o rok vychovávať jeho mláďatá a nie cudzie. Zdá sa to byť kruté. No medvede nemajú prirodzených nepriateľov a toto je ich spôsob, ako udržať populáciu na výške zodpovedajúcej úživnosti prostredia. Veľké samce sú ako duchovia. Okrem obdobia medvedej ruje sme ich videli len párkrát. Na každom kroku sme však nachádzali známky ich prítomnosti. Najčastejšie zanechávajú značky na tzv. Medvedích stromoch. Medvede z nich zúbami a pazúrmi strhávajú kôru. Potom sa o strom obtierajú a spolu so srsťou na ňom zanechávajú aj svoj pach. Tieto stromy sú pre medvede významným komunikačným uzlom.
Ďalším vzácnym prejavom teritoriálneho správania sa veľkých samcov je silné dupanie, po ktorom zostanú takéto hlboké stopy. Jún je obdobie, kedy vrcholí medvedia ruja. Erik nás zaviedol na miesto, kde každoročne vydával medvedice, nasledované veľkými samcami. V divokej prírode však nie je nič 100%. Za 5 dní sme len na chvíľu zahliadli jediného medveďa. Za to každý večer popri nás prechádzalo niekoľko jeleňov. Čakanie sa ale vyplatilo aj z iného dôvodu. Bola už takmer tma, keď sme v protilahlom svahu zbadali troch vlkov. Práve sa vydávali na lov. Prešli popri jeleňovi, ktorý len trochu odbehol a vlci ho neprenasledovali. Asi vedeli, že je dosť silný a prenasledovanie by nemalo zmysel. Vlci zakrátko zmizli v tme. Zdá sa, že sme sa nachádzali v blízkosti vlčieho brloha. Aj rok predtým, len o kúsok ďalej, sme mali rovnaké šťastie. Skoro ráno si Robo pokojne nastavoval kameru na filmovanie sviežich kvetov pokropených rosou. Vtedy sa odrazu tesne spoza jeho chrbta vyrútila bežiaca jelenica a hneď za ňou aj vlk. Robovi chvíľu trvalo, kým uvoľnil statív a našiel ho objektívom. Vlkovi sa podarilo vohnať jelenicu do potoka a následne zmizli v lese. Čoskoro sme našli povalané miesto, kde sa jelenica prvýkrát potkla o kamene ukryté vo vysokej vegetácii. Postupovali sme po stopách stále sa zužujúcou roklinou. Keď sa už zdalo, že sa ďalej nedostaneme, nazreli sme ešte ponad posledný zráz. A tam pod hučiacim vodopádom sme zbadali, že lov bol úspešný. Dni boli stále teplejšie a pozorovanie zvierat bolo pre nás stále ťažšie. Za svetla sa pohybovali len skoro ráno a za súmraku. Tento raz sme mali šťastie. Matka sa prediera hustou kosodrevinou. Pre malé medvieďatá je to podstatne ťažšie, ale zvládajú to veľmi dobre. Väčšina ľudí by takýto prechod radšej vzdala. Medvieďatá nasledujú mamu, ale unavené výstupom sa zastavia pri malej borovici Limbe a začínajú sa klpčiť, ako všetky mláďatá. Matka sa medzi tým pasie na blízkom protisvahu. Zahriakne ich, až keď sú ich hry príliš divoké. Zdá sa, ako by sa chceli schovať pred jej hnevom. Jedno sa po chvíli vydáva smerom k mame, zatiaľ čo druhé sa ešte trochu vyvaľuje.
Medvedice nie sú najchudšie na jar, ale v lete. Keď odídu z brloha, sú na tom ešte dobré. Odvtedy musia stále kojiť mláďatá. Zhodia preto aj tie tukové zásoby, ktoré im zostali po dlhej zime. Medvedica prevracia kamene a dúfa, že pod nimi nájde mraveniská. Larvy mravcov sú v tomto období takmer jediným spestrením jej vegetariánskej stravy. Erik stretáva túto medvedicu už 6 rokov. Je zaujímavé, že až teraz mala prvýkrát mláďatá. Bol zvedavý, či sa jej podarí vychovať ich až do dospelosti. Po roku a pol sme ich už takmer nespoznali. Mláďatám sa darilo veľmi dobre. A ich matka poriadne pribrala. Pripravovala sa na ďalší vrch mláďat, ktoré sa jej narodia uprostred zimy. Tukové zásoby sa jej určite zídu. Počas horúceho letného dňa odpočívajú jelene spoločne. Samcom práve dorastajú parohy. Líko, ktoré slúži na výživu parohov počas ich rastu, je v tomto čase bohato prekrvené. Muchy o tom vedia a znepríjemňujú jeleňom život. Keď sa zhromaždia do čriedy, je to trochu lepšie. Aj tak je much priveľa a jelene sa snažia pred nimi uniknúť do malých horských pliesok. Túto medvedicu poznal Erik prakticky od jej narodenia. Teritórium zdedila po svojej matke, ktorá tu žila pred ňou. Teraz má už 8 rokov a tento drobec je jej prvé mláďa. Mladé medvedice by mohli mať mláďatá aj oveľa skôr, už vo veku 4 rokov. Z nejakých dôvodov ich však nemajú ešte niekoľko rokov potom, ako pohlavne dospejú. Podľa Erika spôsobujú toto oneskorené vyvádzanie mláďat staršie, dominantné samice, ktoré im jednoducho nedovolia mať mláďatá. Mladé medvedice si najskôr musia vybojovať určité postavenie a dozrieť nielen pohlavne, ale aj fyzicky. V tichej a kôprovej doline je to obyčajne až vo veku 8 alebo 9 rokov. Je trochu zvláštne, že sa takéto malé mláďa vytrvalo pasie na tráve. V tomto veku by sa malo živiť najmä mliekom a väčšinu času tráviť hrami. Navyše nemá žiadnych súrodencov, čo je dosť nezvyčajné. Je možné, že táto medvedica stále prichádzala do konfliktov s dominantnými samicami. To by mohol byť dôvod, pre ktorý stratila mlieko a mláďa prišlo o svojich súrodencov.
Túto medvedicu s jej mláďaťom sme už nikdy nestretli. Staré limbové lesy sú chránené neprístupnými svahmi kriváňa. Vek niektorých stromov tu presahuje 1000 rokov. Je to jeden z posledných slovenských pralesov. Väčšinu týchto mohutných stromov tu pred stáročiami vysadili orešnice. Semená limb, limbové oriešky, sú ich dôležitou potravou. Časť orieškov si orešnice skrývajú do pôdy, aby sa po ne mohli v zime vrátiť. Niektoré nenájdu a na rok z nich vyklíčia mladé limby. Limbové oriešky sú dôležitou potravou tiež pre medvede. V úrodných rokoch sem kvôli ním prichádzajú i z veľkej diaľky. Často sa pritom za orieškami šplhajú až do vrcholcov stromov. Jedného hmlistého dňa sa Erik vybral hľadať medvede v limbovom lese. Zo všetkých strán počul praskanie konárikov a fučanie medveďov, hľadajúcich limbové oriešky. Jeden z nich k nemu napokon prišiel len na vzdialenosť 5 krokov. Keď však Erika zbadal, i hneď odskočil preč. V tú noc Erik vôbec nespal. Namiesto obvyklého ticha načúval zvukom lesa plného medveďov. Blížila sa jeseň a čučoriedky dozrievali už i nad hranicou lesa. V odľahlom žlabe sme našli známu medvedicu s tromi mláďatami. Poznali sme ju tiež podľa toho, že jedno mláďa malo okolo krku vyrastený biely pás. V septembri prichádza aj jelenia ruja. Táto rodinka sa však nenechala rozptylovať ručaním jeleňov a pokračovala v hostine. Každú chvíľu mohol napadnúť sneh a sezóna čučoriedok by sa skončila. Na jeseň sa zdá, že sú tým hladnejšie, čím viac žerú. Niekedy pripomínajú kombajny. Medviediatá sa všetko učia od mami. Keď sa na dlhší čas zastaví na jednom mieste, okamžite sa pribehnú pozrieť, čo dobré našla. Teraz to bol nejaký korienok. Keď ovoňajú to, čo našla ich matka, na budúce budú vedieť, čo majú hľadať oni. O týždeň neskôr vo vedľajšom žľabe sme túto rodinku stretli znovu. Farby jesene pokročili a medvede ešte viac pribrali pred nastávajúcou zimou. Jeseň farbí tichú dolinu do tých najkrajších odtieňov. Mrzne už takmer každé ráno. Listy stromov a čučoriedok menia farbu a neskoro kvitnúce druhy rastlín dotvárajú pestrofarebnú mozaiku tatranskej jesene. Je až neuveriteľné, aké množstvo plodov ponúka táto chudobná horská pôda.
Bez bohatstva jesene by mnohé organizmy neprežili nastávajúcu zimu. Tu v horách napadne trvalá snehová pokrývka už začiatkom novembra a sneh sa roztopí až v máji. Kamzíky vedia prežiť aj v týchto extrémnych podmienkach. Začiatok zimy je pre nich najrušnejším obdobím v roku. Počas rúje samce neustále kontrolujú pripravenosť samíc na párenie. Tento samec vládne asi 30-člennej čriede samíc a ich mláďat, roztrúsene sa pasúcich po celom svahu a v strmých skalách. Kontrola samíc však nie je jeho jedinou starosťou. Každú chvíľu vyháňa iných samcov. Samce sú niekoľko týždňov v neustálom pohybe. Keď sa skončí ruja, začne tá najtvrdšia horská zima, počas ktorej napadne vysoko v horách viac ako 2 metre snehu. Kamzíky sú úžasné zvieratá. Nie všetkým sa podarí prežiť dlhú zimu. Tí, čo zahynú, pomôžu prežiť ostatným. Väčšina ostatných veľkých zvierat schádza z hôr do nižších polôch, kde sa sústreďujú okolo vody. Vydry obyčajne lovia len v noci, no počas najtvrdších mrazov potrebujú viac energie a na lov vychádzajú aj cez deň. Z jarou sa do tichej doliny vracia život. Hoci ešte všade veľa snehu, ľaptušky sa už vrátili a aj skokany sa vydali na svoju cestu za vodou. V snehu sú prvé stopy medveďov. Práve vychádzajú zo svojich brlohov. Po zime sú dehydrované a tak sa snažia čo najskôr doplniť si chýbajúcu vodu, hoci aj jedením snehu.
Nasleduje mach, suché ihličie, papradie. Žalúdok medveďa musí najskôr naštartovať niečo ľahšie. Medvedica, ktorú sme našli ešte v blízkosti brloha, si so svojimi dvojročnými mláďatami vyšla na krátku vychádzku. Neďaleko je však brloh ďalšej, mladšej medvedice. Medvedia matka necháva mláďata na mieste a odchádza smerom k druhej samici vyjasniť si situáciu. Väčšina konfliktov šeliem, i tento sa skončil bez ranení a medvedica sa vrátila k svojim mláďatám. Pri medveďoch sme sa snažili zachytiť aj život ďalších zvierat. Veľkou výzvou bolo nafilmovať tokanie tajomného tetrova hlucháňa. No trvalo nám niekoľko dní, kým sa nám to podarilo. Medzitým nás aspoň potešil pohľad na našu najmenšiu sovu, kuvička vrabčieho. Kuvičok je veľký len asi ako škorec. Napriek tomu sa nás vôbec nebál. Pokojne pred nami vyvrhol nestrávené zvyšky potravy. Hlucháň začal tokať ešte v úplnej tme. Najskôr sme v šere zbadali siluetu sliepky, ako oďobáva púčiky smrekovca. Potom sa medzi konármi objavil aj tokajúci kohút. Pár týždňov neskôr už samica hlucháňa nepohnutie sedela na znáške vajec. A nie len ona. Rovnako nehybne sedela len kúsok vedľa sliepka jariabka. Hory sú plné vody. Prudké lejaky, hmly, topiaci sa sneh. Voda vsakuje do pôdy, aby umožnila život. V horách je jej ale toľko, že väčšina z nej sa z pôdy opäť vynára vo forme nespočetných prameňov a horských bystrí. Jarná voda stopiaceho sa snehu sa s hukotom valí údoliami a padá zo skalných práv. Energia tečúcej vody
ako by symbolizovala nespútanú silu prírody tam hore. Rieka Belá, ktorá vznikla spojením tichého a kôprového potoka, opúšťa tatranskú divočinu. Z jej vôd, tečúcich k Čiernemu moru, však ešte bude mať úžitok mnoho nádherných stvorení. Už ani nepočítame, pokoľký krát stúpame s 30-kilovými batohmi hore. Sme zvedaví, či po dlhej zime znovu stretneme známe medvedie rodinky a uvidíme, ako sa im darí. Voda vháňa život aj do prebúdzajúcich sa koreňov rastlín. V čase, keď tráva a rôzne byliny začínajú rásť, obsahujú najviac živín. Medvede o tom vedia veľmi dobre. Ako sa hranica topenia snehu posúva stále vyššie, medvede sa dostávajú do pásma alpínskych lúk. Vyberajú si tú najvyživnejšiu trávu, akú dokážu nájsť. Každý rok preto prichádzajú na tie isté miesta. Našli sme tu aj našu známu rodinku s tromi mláďatami, ktorú sme v jeseni pozorovali na čučoriedkách. Všetci šťastne prežili zimu. Prechádzali popri kolónii svišťov, ktoré si práve upravovali svoj letný systém ukrytových chodieb. Svište sa medveďov vôbec neobávajú. Vedia, že sa v prípade potreby rýchlo ukryjú vo svojich norách. Mieru milovne sa delia o spoločnú potravu. Kým v jeseni medvieďatá na hriani nepomysleli a radšej sa venovali krmeniu, teraz opäť vystrájajú. Dvaja samčekovia si stále viac merajú svoje sily. Aj toto ich rastúce súperenie prispieje k tomu, že postupne sa obaja poberú vlastnými cestami. Svoju menšiu sestru ako si nechcú pribrať do hry. A tak si hľadá vlastnú zábavu. V strmom žľabe zisťuje, že po snehu sa dobre šmýkajú nielen kamene, ale aj medvedie kožušky. Prekvapení bratia sa po chvíli s radosťou pridávajú. A nakoniec musí ich nadšenie brzdiť starostlivá matka. Jarná nálada pôsobí aj na jelenice a ich mláďatá. Kým my sa pomaly chystáme na spánok, na horizonte veselo poskakujú jelenčatá. Skoré ráno prináša adrenalín aj do čriedy jeleňov. V tomto období vlky nelovia vo svorke, ale o samote. Hľadajú jelenčatá ukryté v tráve. Tesne po narodení sú pre vlky ľahkou korisťou. V tento deň však jelene spozorovali vlka dostatočne zavčasu.
Aj mláďatá už boli oveľa rýchlejšie ako pred pár týždňami. A tak sa vlkovi vyhli elegantným oblúkom. Teraz sa z diaľky pozerajú na miesto, kde vlk zmizol za horizontom. O pár dní neskôr skúša životaschopnosť iného jelenčaťa mladý orol skalný. Je to však skôr hra ako ozajstný lov. Každá takáto malá dráma akoby umocňovala pohodu nasledujúceho obdobia. Najviac sme si vážili, keď sme mohli dlhé hodiny pozorovať medvede bez toho, aby o nás vedeli. Je to takmer zázrak, že uprostred Európy ešte stále existujú útočiská, kde smú medvedice nerušene vychovávať svoje mláďatá. Cítili sme sa, ako by sme sa preniesli tisíce kilometrov na východ k Uralu, alebo stovky rokov do minulosti. Bez rušenia ľuďmi sa tu medvede môžu celé hodiny pásť na sviežej horskej tráve alebo si zdriemnúť. Mláďatá z času na čas odbehnú na svah a spustia sa po posledných letných zvyškoch snehu. Bolo dojemné pozorovať, ako sa medviedetá hrajú. Bezstarostne sa klpčia a matka ich len občas kontroluje pohľadom. Tu žijú v skutočnej divočine, v ozajstnom medveďom raji. V Európe už nezostali takmer žiadne územia nedotknuté človekom. Divočina sa však vracia späť do území, odkiaľ ju kedysi vyhnal. Len pred 60 rokmi sa v tichej a kôprovej doline pásli na miesto kamzíkov a jeleňov veľké čriedy dobytka. Rozsiahle plochy lesov boli zničené holorubnou ťažbou a vypaľovaním. V tom čase tu boli vlky úplne vyhubené. A štatistiky uvádzali v celom Tatranskom národnom parku len 2 medvede. Odvtedy sa všetko zmenilo. Tichá a kôprová dolina sa stali bezpečným domovom pre viac ako 40 medveďov a každoročne tu vyvádza mláďatá jedna svorka vlkov. Pralesné druhy organizmov sa vracajú späť do svojich pôvodných teritórií. Fascinujúce dôkazy o neuveriteľnej sile prírody svedčia o tom, že niečo podobné sa môže odohrať kdekoľvek vo svete. Treba len prírode ponechať dostatok priestoru a času. Ak jej to dovolíme, stane sa pre nás miestom inšpirácie ducha. Miestom, kde sa môžeme stretnúť
s divokými zvieratami a túlať sa starými lesmi.